Ahoj. Boha, nejde mi Naruto, to čo je? Galo, ideš na omelu? A nechceš sa ma to ešte 3-krát spýtať? Ja vlastne, hej. Idem aj ja chytať. No nemáš počúvať rukavice nejaké? Ja som si odvaľa zriešil. Prečo mi nejde Naruto? Neviem to kokotinu. To je nová hra. No. Mne nejde na tento. Boha. No už nech príde Valenďák. Čo? Lebo si príde za mnou, dá mi USBčko. Idem Majsovi dať USBčko, nech mi tam dá FIFU 10. Jaj, no to je jasne to tam začal. Potom ja zatiaľ pôjdem do Pepina na chvíľu. Na čo? No na čo asi? Jaj. S Vaľom a potom cestou naspäť zoberiem to USBčko. A idem Vaľa rozdať vo FIFE a pekne si to dám na telku a na telke si uzem. Vaľa? A však jemu nepôjde cerka. Veď u mňa. Jaj. Ale veď okolo 6 ideme oné. No, veď to pôjdem. Ja! Počkaj.